sobotu 1. marca sa totiž konal 5. ročník pretekov gazdovských koní. Na súťaži sa zúčastnili furmani nielen z Terchovej, ale aj z okolitých miest a dedín. Podmienkou bolo mať koňa s chomútovým postrojom, hnojové drevené sane a klobúk. Ak počas pretekov náhodou spadol, počítali sa súťažiacemu trestné body. Týmto podujatím sme vlastne chceli tých gazdov vytiahnuť zo svojich domov, aby vytiahli svojich koníkov, ktorí celú zimu, keď vyvezú samozrejme hnoj, dostali vonku a ukázali sa aj pred návštevníkmi, že tieto tatoše za niečo stoja. Podujatí sme pripravili pre súťažiacich tri súťažné disciplíny, ktoré sú povinné. V prvej nám furmani ukážu vytrvalosť svojho koníka a svoju rýchlosť. Je to 800-metrová dráha, na ktorej meriame čas. V druhej disciplíne, ktorej sa hovorí o ovládateľnosti koňa a zručnosti furmana, si gazdovia zmerajú sily v tom, ako vycvičili svojich tatošov, ako ich vedia ovládať na kvázi prekážkovej dráhe, ktorá je tu pre nich prichystaná. No a tretia disciplína je trošku taká pripravená pre diváka. Tam si gazda vymení svoju pozíciu s koňom a tie sanky ťaha sám. Čiže s koňom sa stávajú diváci a tým pádom sa môžu zabávať aj kone, keď to tak zoberieme. Máme pripravenú pre pretekárov aj nepovinnú disciplínu. Je to súťaž o Siláka Terchovej. V tejto disciplíne sa porovnávajú sily koní živých a sily koní pod kapotou. No a medzi toľkými gazdami našla sa aj odvážna gazdina. Kone sú vlastne môj najväčší koniček. Je to stále to, ku čomu ma môj život vždy viedol a ťahal, takže kone pre nich zostanem. A tu nad tým, že som už druhý rok a som prekvapená tým, že som stále jediná žena, tak ako konkurencia je vysoká, veľká u tých mužov, tak dúfam, že budem prvá, lebo budem jediná. No a práve tu sa natíska otázka, kde je klobúk či čepiec? No keďže je slobodná, spravili organizátori ústupok. Možno už o rok to bude inak. Diváci si určite prišli na svoje. Okrem krásnych koní mohli obdivovať aj fašiangové masky, či ochutnať sladký medovník. Boli sme tu aj v lani a tieto preteky sa čoraz zdokonalujú. Je tu viacej koní ako v lani, lepších koní, krajších. Takže aj to ma tak trošku baví. No čo dodať na záver? Spokojní odchádzali všetci. Diváci plní zážitkov, gazdovia s vecnými cenami a koníkom sa ušlo po vreci krmiva a vitamínov.